to, že nadávaš na výzor každej jednej žene a vždy aj na farme to tak bolo, OK, je to tvoja obrana. Ale trošku si pozametať pred svojim vlastným prahom. Ja tu poviem len jednu vec. Je sa to hovorí veľmi ťažko, ale si píča. A už keď niekto chce na mňa niečo vyťahovať a akože ma chcieť ošierňovať, nech to aspoň nie sú výmysly. Nech to nie sú také, že z brucha vyťahnem prvá blbosť, ktorá mi napadne, pretože ja, aj tí ľudia, ktorí ma poznajú aj zo školy, či zo základnej, zo strednej, z výšky, ja som bola vždy prvá, ktorá si zastávala tie deti, ktoré boli šikanované. Ja som sa v živote nikomu nevysmievala za výzor. Jedna. Ale to sa cítim a týždeň imunitu, veď počkaj. No. Týždeň ju budem mať, ale potom... Vlastne preto... Presne, čo by som jej mala zavidieť, tak sa nechytej na takú